Pozrite sa na tohto pána učiteľa, ako trepe. 19. decembra 74 Učí je matematiku. posledný krát zaplatil už len 59,80. To je zníženie o 21%. Tento muž, minister Takáč, by zaslúžil Nobelovú cenu za ekonomiku alebo za matematiku, pretože dokázal to, kto nikto predtým pred ním. Pretože od 1. januára platí znížená sadzba na základné potraviny z 20 na 19 a z 10 na 5. To je dokopy 6%. Ale jemu sa podarilo znížiť ceny potravín o 21%. A teraz počúvajte. Ak pokračuje v tomto tempe, to znamená, že od 1. januára do 4.2. to je 35 dní. Za 35 dní znížil ceny potravín o 21%. Takže, koľko dní bude trvať, aby potraviny boli zadarmo? Teda, aby ceny Nekonečno. išli dole. Nekonečno dní bude trvať. To je jednoduchá trojčlenka. Takže 3500 lomeno 21 167. To znamená, že 167. deň roka, ja som si to už vygooglil alebo vypočítal, to pripadá na 16. júna. 16. júna budú potraviny zadarmo. Tento človek je génius. Ja neviem, možno, že nakupujem zle, neviem nakupovať, nenakupujem len Ty zle počítaš. Pretože ja neviem, chcem aj niečo iné nakupovať. Alebo minister Takáč má špeciálnu ministerskú zľavu. Mali by sme všetci chodiť s ním na nákupy. Prosím vás, pán minister, choďte s nami na nákupy. My tiež chceme túto zľavu. 21% za 35 dní. Vy ste génius. Poviete si, že každý sa môže pomýliť, ale ja som mu pod video písal, že sa mýli a on si to aj naďalej obhajoval, takže naďalej v tom zotrval. Ide o to, že on mi počítal, že za 35 dní klesli tie potraviny o 21%, tak potom vypočítal približne, že za 5 krát dlhší čas budú vlastne tie potraviny zadarmo. Lenže percentá sa vôbec tak nepočítajú, lebo keď máte 21% zo 100, tak to dáte dole 21 eur. Ale keď už je to zo 79, tak už to nebude 21 eur, ale len nejakých 15 eur alebo 16 eur. A postupne to klesá, takže vlastne nikdy nebudú tie potraviny zadarmo, aj keby každý 35. deň sa znížili o ďalších 21%. A toto je úroveň školstva. Ale hlavná vec, že učitelia by chceli mať vysoké platy. Ale nevedia ani základnú matematiku. A ešte učiteľ matematiky.